Vraciam sa k tým chvíľam, kedy som odchádzala z nemocnice, obdarená 2 až 4 cvichov, ktoré dávajú vo všeobecnosti takto pacientom odchádzajúcim domov a tým reálnym životom, ktorý ma potom čakal. A keď sa nad tým zamyslím, keď si to spomeniem, tak vidím, že Bože, že a to čo? Čo má taký človek urobiť, keď ho systém takto odovzdá a že si človečik? Nuž, a nemá každý šťastie, že naďabí na niekoho odborného fyzioterapeuta, tak ako som naďabila ja na Zuzku Pechovú. A že ten človek je taký láskyplný a ochotný a prichádza a teraz cvičíte prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát a tak ďalej. A vy si to píšete, aby ste nestratili o tom prehľad, čo cvičíte. A potom to vidíte, tú kvopku, že teda poďme to nejako sprístupniť. Poďme, nech je tu niečo pozbierané, ale niečo, čo má naozaj význam, niečo, čo tým ľuďom pomôže. A verte, že ľudia, ktorí majú istý cieľ a chcú byť potom plnohodnotní, tak je tu niečo, čoho sa môžu chytiť, čo môžu používať. A to niečo sa k ním môže dostať aj dosť zavčasu. Namiesto tých 2 až 4 môže taký pacient dostať takúto knižku rovno do ruky, aby nemusel potom hľadať cez počítač na internet, kde je nejaké video, bude to video dobre. To nevie nikto, ale tu to máme vyskúšané. Ja to cvičím 4. rok. A ten efekt je zrejmý. Proste dnes som nejaký úplne iný človek. A nie nejaký istý človek, ktorý sa vie hýbať, ktorý má radosť zo života, ktorý berie energiu z tých cvikov, ktorá k nemu zákonite prichádza z vnuka. A to je ono. A potom naozaj môžete venovať tú svoju pozornosť a venovať ju bez problémov, bez bolesti, s tým, že sa viete zohnúť, ale viete sa aj postaviť a viete možno urobiť aj niečo viac, než ste dokázali predtým. A to je to, o čo ide. Takže poďte, podporte to, dajte tomu zelenú. Nech to ide, aby ľudia mali mať čo v rukách, aby sa mohli venovať sebe. A najlepšie sa sebe venuje samému. A veľakrát človek potrebuje naozaj pri tom cvičení byť sám so sebou, aby to mohol zacvičiť pre seba tak dobre, aby mu to mohlo pomôcť tak, ako to pomáha aj mne. Ja to žijem v reáli. Takže poďte, podporte nás, prosím.